Nádhernej Paťke sa dnes večer splnil jej sen. Konečne si zobrala pána kráľa. Ako sa cítiš? Veľmi skvele. Dneska sa stala o 5 ráno. Nemohla som spať. Super, uvoľná atmosféra, je to dobré. Starý, oblečený. Zatiaľ je to zlatý pár, tak budeme vidieť, ako si budú nažívať. Budeš poslúchať ty pána kráľa, alebo pán kráľ bude poslúchať teba? Pán kráľ bude poslúchať mňa, určite. No, bude to asi o vzájomnej tolerancii. Budem musieť poslúchať. Ako mi to bolo povedané, že ako býva u Baluchovcov zvykom, pomerme sa pohárikom. Uzatvárate manželstvo? Áno. Áno. Dva, jedna, poďme na to! Priatelia, poplesk! Svadobná nota, prvý úvodný ples.
zašitý. Vienok sňať, alebo tú hlavku sťať. Televíziu Joj Pavol Čertík a Patricia Králová. Yeah!